Aha, okej, Resto tetko rasli, aj sesternica. Slabší opis mi je a o jej rodine nech je vidieť, čo všetko je vlastne možné. Upozorňujem, že je to hrozné. Zalúbil sa chlapec, na konci to posúde, či dobre. Začiatok bol krásny, žiadny problém. Chceš ma, chcem ťa, okej, poďme. Je mama vlastným fotrom, znasilňovaná, bytá od mala dospelosti. Postriedala, hovorila mi, to je sestra. Sama stabilita, žiadna ukade, koho prespávala. Nikdy sa toho nevzdala, neprestala s tým ani teraz, keď je stará. Čo myslíš, že čo je to asi tak za povaha? Keď sa s duchmi pri sviečkach vypráva, magia špinavá a navonok vo svoj prospech prešpekulovaná. Nech ju svet nezbadá, proste čistá je žibaba. Seba vedome si parazituje a svetom cvála veštice a praktiky zavádza. Dve devčata porodila, každé s iným výchova. So žranmi a nasilím utekali z domu k hocikomu, len aby ich prichylil. Keď sa našla taká istá vrana s rodinou či kamarátka s náma, každá debata len klamať, preklínať a ohovárať. Vyrastla jej prvá dcera, chora stará hlava ju na prosti namotala. Chuďa mladá baba, aspoň aby školu jedlo mala, tak sa predávala, takto život rozohrala. Jej sesternica jej však ukázala, že je aj iný spôsob, v ktorom dlhšiu dobu pláva. Cez zase pokec, kontakty a chlapcov s autom namotávať sa dá ľahšie privyrábať. Treba to však vedieť hrať, darilo sa jej pár pofajkať a dobre love za to mať. Kamarátku svoju chcela na to taktiež namotať. No jej nechutil ten starý chlap, neplnoletá, k tomu išla ho udať. No a ona za ňu na súd vypovedať, prešlo jej to všetko, stihla slušňačíka čáva namotať na vzťah, stratégia ako šach. A ďalšia hra sa začína, s ním dve deťka odpúšťali, čo len mohol. Jej rodina v kuse, u nich byte im tretich, furt rozhovor za rozhovorom, potom hadky zistených, uložených správ a hovorov. Neprestala, pokec ju premohol 7 rokov, snažil sa byť s deťmi s ňou, no koniec Bohom. Srdce chlapca po rozchode bolelo ho, v hlave nočné mori predstavy a démon za démonom, depresia, úzkosť a alkohol. Nemal sa už pod kontrolou, chcel to skončiť stromom lanom. Keby nemá pri sebe mobil, tak by sa to stalo. Na 100% rozhodnutý, ale Boh zasiahol, zazvonil mobil, halo, inú cestu mu do osudu napísalo. Ďaleko za hranice, čo na Slovensku za mesiac, tam za týždeň, a bývala to vycítila ako krv pijavice. A jej matka, titka, každá kamarátka aj sesternice pustila ho k sebe, a keď bol u nej, tak aj vždycky do seba. Všetko pekne strategicky, vraj jej okolo domu pomoc treba, on si nechal kvôli deťom robiť kára zo seba. Peňazí jej dával fakt kurevsky dosť veľa, raz prišlo ku téme, že vraj keď jej dá 100 eur, že mu dá žena, ktorú kedysi požiadalo ruku, ho takto naučiť celá. Keď docestoval zas ďaleko získať veľký peniaz, jej mama u nej strážila deti a ona v noci ako Batman vyletela v aute telo predať, babina nastrážila. A mama išla večer s ujom s autom von, povedala mu to malá dcera, tak sa na ňu viac zameral. Aj na seba začal cvičiť, vnímať aká je skutočnosť celá, aká je tam asi každodenná atmosféra. Stará striga žila u nej dobrá dcera, ona večne unavená, kontakty na mobile až do večera, alebo na automatoch online zatočenia. Kondomov po dome všade veľa, aj deťka izba celá, na predpis silných liekov veľa, SIM kariet veľa, Coca-Cola, buchty, čipsy, nezdravého jedla veľa, detí, mobil v ruke od rana až do zotmenia. Jedného dňa sa preriekla, že už 3 dní nespala. Toto sú dosť silné prekvapenia, od priznania ku priznaniam, to ako sa pre niekoho malovala, čo ju isto cválal, dával farba v očiach roztečená. A to není z ďalky všetko, s niekým nevedela, že kým čakala, aj sa ho vzdala. Chuďa decko, čo ti poviem, prečáva, len pecka za ďalšou peckou, ale on to nevzdáva. Tu začína sa riadny boj, najprv musí dať do kopy seba život svoj. Deťom chce byť vzor, stará sa o zdravie telo, ducha, emócie pod kontrolou a osobný rozvoj. Záhrada, chov, multifunkčná práca, kreatívny tvor s dobrým srdiečkom, žiadne ženy, drogy ani alkohol. Chce byť príkladom, tak tvrdo maká za svojím cieľom, tak mu držte palce, takisto ako aj ja s pozdravom od Speedyho. Keď otvoríš tretie oko, uvidíš do všetkého možného, neskutočné množstvo možných alternatív, svetlého aj tmavého, správneho, nesprávneho, a vyjde zo všetkého tak hrôzo strašného a skazeného, trpkého a ohavného. Parazita v žene na program